Poznáte to určite aj vy. V jeden deň vám ISIG veselo funguje, no v iný deň chcete napríklad prejsť cez turniket alebo ísť na obed a zistíte, že karta vôbec nereaguje. Čo táto situácia znamená pre študenta? No v princípe treba povedať, že ISIG, ktorý vydávame v spolupráci s univerzitami, má také 3 hlavné funkcie. A táto funkcia spadá pod univerzitu, takže keď je problém v nejakom systéme, ktorý objednala univerzita, či už stravovací alebo dochádzkový, tak sa treba obrátiť priamo na univerzitu. Pre študenta táto situácia znamená skutočnosť, že má nejaký problém s preukazou. Môže to byť z dôvodu buď naozaj, že elektronika v preukaze, ľudovo povedané, odišla, alebo mohlo aj prísť k nejakému mechanickému poškodeniu preukazu. V prípade problému s preukazom je treba si uvedomiť, v ktorej oblasti sa ten problém nachádza. Ak je to, čo ste spomínali, teda že pri stravovaní alebo dochádzke, tak jednoducho treba sa pozrieť, že kto túto funkcionalitu zabezpečuje, pretože ten preukaz je multifunkčný. Je tam jednak čip, ktorý zabezpečuje použitie v doprave, takže ak by bol problém v doprave, tak to treba riešiť s dopravcami. Potom sú na preukaz naviazané zľavy ISIG, tie zastrešujeme my. No a potom je to otázka toho, že ak je to nejaký systém, ktorý zadovážila univerzita, tak odpoveď je, že sa treba obrátiť na svoju univerzitu. V prípade, že ten preukaz nereaguje, naozaj, že odišiel čip a napríklad to zistíte tak, že absolútne nereaguje priložením na validačný terminál, že absolútne nereaguje a teda pritom naozaj nie je tam zjavné fyzické poškodenie, môžu sa v tomto prípade aj študenti priamo obrátiť na servisné pracovisko, pokiaľ naozaj ide o zlyhanie elektroniky, bezplatne tento preukaz potom vymení v rámci reklamačného konania. Čo teda robiť v tejto situácii? Dôležité je zachovať pokoj a obrátiť sa na kompetentných. Pre televíziu MC2 Daniela Čistá.